Tak čaute kamaráti. Dnešný diel bude o privlači na našom obľúbenom kanáli. Na strahu mám takúto krásnu 12 gramovú farebnú. Táto mala u mňa úspech. Tak to vyskúšame párkrát pohádzať. Je tam. Je tam. Krása, nádhera. Yes. Je dobre chytená. Som to vedel. Najlepšia voľba je tento blízkač. Je tam. Kľud. Poď. Yes. Čiže nástraha. Prvá šťuka. Kľud. Ťa pustím, len si ťa zmerám. 60-ka. Krásne. 60-ka. Prvá šťuka je tam, pokračujeme ďalej. Takto som to ťahal predtým pomedzi lekna. Som sa bál, že zachytím. Som to potiahol ponad lekno. A jak sa to potopilo, tak potom vyštartovala. Človek sa bojí, že to zachytí o lekna a tam sa tá kráľovna schováva. Blízkáča som otrhol, tak som tam dal takú gumičku v podobných farbách. Hlavička má 10 gramov, 8. Tak uvidíme, či budeme mať šťastie na túto farbu. Budem to skúšať poťahovať teraz takto, navíjať pomaličky. Vidím, že rybička dobre pracuje. Keď to nepôjde, tak budem poťahovať. Nechávať prepadávať. Musím skúšať privážiť o tom skúšaní. O tých hodoch. Niekedy aj tisíce hodov. Ja som mal šťastie, že som to mal na 20. náhod.
krásnu šťuku 60. Uvidíme, že či ešte nejaký záber príde. Raz, dva. A pomaly nechám padať. Idem ďalej. Mal som šťastie na jednu šťuku 60 cm. Zožrala mi moju obľúbenú nástrahu. Potom som skúšal ďalej na takúto gumenú rybku, ale ostriež. Ale šťastie som nemal, ani som nič nevyprovokoval. Tak uvidíme. Ešte pohádžeme. Zatím. Zadu, keď som jednu mal kuchu, tak som vyhodila, som na to ostrieža. A inak som nemal nič. Túto tu skúsim ešte raz hodiť pred odchodom, či to náhodou nevystrelí. No a ak sa vám ľúbi moja tvorba, tak nič vás to nestojí. Jedným kliknutím na like a druhým kliknutím na odber môžete podporiť tento kanál a podporiť vlastne tým aj YouTube algoritmus, aby tento kanál mohol rásť. Takže ďakujem za podporu, ďakujem za sledovanie a vidíme sa v ďalšom videu. Čaute. Tak čaute, vidíme sa v ďalšom videu. Čau.